23. do 25. októbra sa na Nitrianskom agrokomplexe uskutočnil ďalší ročník odborného veterinárneho kongresu Nová veterinária 2015. Na úvod niekoľko čísiel. Máme zaregistrovaných elektronicky cez 620 účastníkov, máme cez 50 sestričiek, skoro 70 študentov a zvyšok sú všetko veterinári buď zo Slovenska alebo z Českej republiky. Vystavovateľov máme viac ako 70 firiem a na počet to vychádza skoro 200 ľudí. Program tohto ročného kongresu priniesol aj niekoľko noviniek. V prvom rade je to v posterovej sekcii taká novinka, že autori posterov prezentujú samotné postery pred celým obecenstvom hlavnej sekcie malých zvierat. Pokúšame sa o takú technologickú novinku, ako je zapojenie ľudí z obecenstva do nejakej takej interakcie s prednášajúcim. Môžu s použitím svojich mobilných zariadení, či už telefónu alebo tabletu, odpovedať na otázky speakera alebo sa samotné otázky opýtať. Účastníci na kongrese si vypočuli prednášky v 5 sekciách. Speakery sú uznávanými odborníkmi vo svojom odbore. Organizátori pozvali aj niekoľko zahraničných špecialistov. Tento a příští den se budeme věnovat vlastně interní medicíně drobných savců. To znamená, začneme nějakými základními klinickými vyšetřovacími metodami a odběry vzorků a dále se budeme věnovat nemoci kůže, nemoci gastrointestinálního traktu, endokrinopatím a podobně. Na Slovensku přednáším ráda, protože publikum, které tady je, velmi dobře odpovídá na nové informace a myslím si, že se s nimi dobře diskutuje. Považujem za veľmi atraktívne, že vedomosti, ktoré môžem odovzdať veterinárom, budú môcť zužitkovať v praxi. My jsme si museli ukázat, jakou nezastupitelnou roli sestřička v týmu veterinární kliniky hraje, že má nezastupitelné funkce i v pracovní pozici, dělá speciální věci, které ostatní nedělají. Publikum bolo veľmi zaujímavé, veľmi reagujúce a bol to veľmi príjemný zážitok. Takže myslím si, že prídem zas a pokiaľ teda samozrejme budem pozvaný. A rozhodnutie bolo jasné. No. Som tak trochu tušil, že to bude veľmi príjemné a dobre zorganizované. Vždy sa teším, keď môžem prednášať kolegom z iných krajín, pretože napriek tomu, že žijeme na rôznych miestach, máme rovnaké problémy a všetci riešime zložité prípady, s ktorými si musíme poradiť. Konferencia je výborne zorganizovaná. Veľmi dobre sa o mňa postarali, som rád, že som mohol prísť. Nová veterinária má vysokú kvalitu, pretože aj českí kolegovia hovoria dokonca, že je lepšia ako akcie v Čechách. Tak ako medicína humánna, tak aj samozrejme veterinárna medicína je o celoživotnom vzdelávaní. A nová veterinária samozrejme je v tomto cykle veľmi vysoko zaradená. Prišla som, aby som sa niečo nové dozvedela a aby som sa niečo naučila a baví ma to. Chcel som vidieť toto, že ako to vyzerá. Som študentka 3. ročníka na veteríne, tak to je môj prvýkrát, čo som tu. Je tu veľký výber prednášok, takže je to zaujímavé pre veterinára. Snažia sa vždy to nejako obnovovať, aby neboli každý rok tie isté prednášky. Mne sa tu páči každý rok, akože už som tu tretí a vždy je to super, skvelé témy, prednášajúci, všetko organizácia. Vieme tu spraviť zaujímavé obchody, dobré prednášky, všetko na jednom mieste. Kongres Nová veterinária patrí medzi moje obľúbené kongresy, ktoré navštevujem pravidelne. Možno, že už nejakých posledných 7 rokov som nevynechal ani jeden. Na svoje si prišli aj zástupcovia firiem, ktoré ponúkajú produkty pre veterinárnych lekárov a ich pacientov. Pre nás je najdôležitejšie to, aby tu bola čo najväčšia návštevnosť ľudí, aby čo najviac ľudí prišla, pretože my vystavujeme a sa tu stretávame s kolegami, takže to je pre nás ten hlavní efekt. To má dlouhou tradici tady, úroveň je velice dobrá. Když to srovnám u nás, jak probíhají obdobné kongresy v Čechách, myslím si, že je to na roveň. Vnímame to ako veľmi pozitívnu šancu stretnúť sa s našimi klientami, ktoré bežne v teréne nemáme šancu stretnúť. Je to pripravené pre veľký počet záujemcov, čo v podstate dokázala aj návšteva zo včerajšieho dňa, keď sa tu vlastne zúčastnilo okolo 700 ľudí. Tady jsou různý soutěže o nejlepší stánek a dárek pro každého vystavovatele je vždycky nějaká
lokální věc, jako třeba houby, nebo minulý rok byl med, nebo olej a to jsou věci třeba, které u nás v Česku nedostaneme, tam dostaneme vždycky kytku, ale je vidět, že to je takový neosobní. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Tradíciou kongresu je sobotný banket. Na ten sa návštevníci tešili už od rána. Tentokrát si vypočuli muzikálové hity v podaní Martina Hudeca. Náladu prítomným zdvihlo aj tanečné vystúpenie skupiny Creedence. Na bankete sa aj krstilo. Zástupcovia Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat tu uviedli do života druhé vydanie publikácie s názvom Manuál klinickej patológie psa a mačky. Na kongrese sa už po druhýkrát súťažilo o najlepšieho vystavovateľa. Drevený súdok získali nakoniec zástupcovia Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie z Košíc. Veľmi sa tešíme z toho, že sme vyhrali tento súdok ako ocenenie pre najlepšiu firmu a vystavovateľa na tejto konferencii. Je to pre nás veľkou poctou a veríme, že sa nám to podarí aj na budúci rok. Do súdka ešte neviem, čo si dáme. Možno víno, možno slivovicu, uvidíme. Organizácia kongresu takej veľkosti, ako je Nová veterinária, sa nezaobíde bez aktívnej pomoci dobrovoľníkov. Títo dobrovoľníci sú väčšinou študenti veterinárnej univerzity, buď v Košiciach, alebo veterinárnej univerzity v Brne. Myslím si, že im patrí naša veľká vďaka za túto činnosť. Tá atmosféra je tradičná. Zišli sa tu priatelia, či starí, nadviazali sa nové nejaké kontakty a čo ma najviac teší, že sa objavujú nové tváre. Máme tu jednu výnimočnú firmu, máme tu stánok Univerzity veterinárneho lekárstva a farmácie, ktorý je prvýkrát na tejto akcii a zhodou okolností aj vyhral ako za najlepšiu firmu. A to je pre nás istota, že táto akcia má svoju budúcnosť, pretože mladí ľudia ju vyhľadávajú a mladí ľudia sa radi zúčastňujú.